Nič mu není, otras mozgu má. To je hotová katastrofa toto. Ja neznám, oni akšie navštevujú, či sebe noša, neznám banány, alebo dáco, že povej, tu máš banán a všetko v porádku, alebo ja. Nemám peniaze, ne? Povedz. Aby ste išli všetci do mate v rep***. My pôjdeme do tanko a pôjdeme a zrovnáme Budapešť.